Takže zdravím vás ľudia v dnešnom videjku. Dnes si ukážeme matematický trik, ktorý keď teda dodržíte postup, funguje automaticky. Tak, poďme sa na to pozrieť. Divák si povie hocikedy stop. Napríklad tu. Toto bude jeho karta. Zapamätá si ju. Znova mi povie stop. Napríklad tu. Dáme ju niekde do stredu. Hej. A balíček. Dobre. Teraz idem karty vykladať do 4 kôpok. Až kým sa mi teda všetky neminú. Teraz sa diváka spýtam, v ktorej kôpke je jeho vybraná karta. Je tu? Nie? Tak túto kôpku si dám bokom. Je tu? Nie? Tak aj túto kôpku si dám bokom. Je tu? Nie. Takže divákom vybraná karta musí byť tu. Tak. Túto kôpku, kde je diváková karta, si zoberiem a znova do 4 kôpok. Tu je jednu kartu viac, tak túto kôpku si dám bokom. Teraz z každej kôpky zoberiem vrchnú a spodnú kartu a odložím. Tiež vrchná spodná, odložím. Vrchná spodná, odložím. Znova pozbieram karty. Znova si zoberiem vrchnú a spodnú. Ako môžete vidieť, jedna karta, ktorá ostala, musí byť diváková. Takže poďme si ukázať, ako sme toto kúzlo urobili. Na toto kúzlo si budete musieť z balíčka vybrať 27 kariet. Čiže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. Dobre. A tento balíček s 27 kartami si dáte na vrch celého balíčka a máte pod ním medzierku. Teraz poviete divákovi, aby povedal hocikedy stop. Vy samozrejme musíte mu dať kartu z toho spodného balíčka, aby vo vrchnom bolo stále 27. To bude jeho karta. Zapamätá si ju. 4 listová. Preseknete pri tej vašej medzierke a divákovú kartu si dáte sem, hej. Teraz ju dám opačne, aby to bolo jasne vidieť. A balíček môžete zavrieť. Teraz poviete divákovi, že idete vykladať do 4 kôpok, tak vykladáte, kým sa vám všetky karty neminú. Takže diváková karta je tu, takže ostatné si môžete odložiť. Čiže túto kôpku znova do 4. A tu, kde máte o jednu kartu viac, si znova tiež odložíte. Teraz vidíte, že vaša karta je v strede, na druhej pozícii, takže zoberiete každú kôpku, spodnú vrchnú zoberiete a strednú si necháte. Hej, aj tu spodnú vrchnú stredu necháte. Pozbierate, aby štvorka bola v strede a znova spodnú vrchnú a potom už iba ukážete, že jedna jediná, tá, ktorá ostala, musí byť diváková. Takže to by bolo z tohto videa všetko. Ak sa vám video páčilo, dajte like, ak sa vám nepáčilo, nerobte nič a vidíme sa pri ďalšom videu. Dovidenia.